Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže, vážené kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zastupiteľstve, ktoré sme pôvodne neplánovali vzhľadom na to, že boli prijaté určité legislatívne zmeny, s ktorými už nepočítal schválený rozpočet, tak ako sme mali pripravené na zastupiteľstve, takže musíme to čo najskôr dať do súladu s platnou legislatívou, ktorá je platná od 1.1. tohto roka a samozrejme, že aj následné zmeny v rozpočte, takže z toho dôvodu ospravedlňujem sa za to, že sme vôbec teda sa museli čo najskôr zísť v tomto novom roku. Toľko k otvoreniu tohto zastupiteľstva a v bode číslo 2 ja určujem zapisovateľa na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva inžinierku Moniku Šmondrkovú a za overovateľku pani poslankyňu Danku Repisku. Takže to je všetko z tých úvodných ustanovení, ktoré sú vlastne v mojej režii, ale bod, ktorý ste mali uvedený ako 3, to bolo nastúpenie nového náhradníka na zastupiteľstvo. My sme vlastne túto skutočnosť oznámili dňa 11.1. tak a na základe písomnej žiadosti o zdania sa výkonu mandátu predchádzajúcim našim kolegom, inžinierom Miroslavom Štefančom z osobných dôvodov. My sme to zverejnili predpísaným spôsobom a na základe toho sme zo zákona museli vykonať ďalšie kroky, to znamená, že sme oslovili ďalšieho poradí, ktorý skončil vo voľbách 10.11.2018, ďalší v poradí a týmto je pán magister Vladimír Černák, ktorý v tej dobe bol na ďalšom mieste, to znamená, že kolega Štefanča, pán kolega Považan vo voľbnom úvode, teda jedna, o ktorom sa bavíme, a tretí skončil v poradí pán magister Vladimír Černák. Takže my sme ho oslovili s tým teda, že či je ochotný vykonávať funkciu a ujať teda svojho mandátu. Potvrdil áno, takže dnes sme ho pozvali. Ja som veľmi rád, že je tu medzi nami a budeme mať funkčné aj naďalej zastupiteľstvo. Takže my sme tieto úkony všetky urobili. Ja by som teda poprosil Vládko aj teba, aby si nám potom podpísal mandát, ale zo zákona predpísaným spôsobom sa môže žiť mandátu na svojom prvom zasadnutí, ktorého sa zúčastníš. To znamená, že to bude teda dnes, takže... Ja si to všetko nachystám, že to chce fakturí. Najhoršia je smrť vystrašená. No, vybavenie. Dobre. Takže. Vládko, ja prečítam sľub a ty vlastne len koľkom sľubujem, už si teraz absolvoval, takže vieš, o čo ide. Takže sľub znie. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecno záväzné predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem pekne. Vládko, tu mi to prosím ťa podpíšeš dvakrát to, čo si tu sľúbil. Nech sa ti páči. Môžem. Dobre. Takže ďakujem pekne.
Nech sa páči, postať sa na, na konci zastupiteľstva, ti odozdám jedenkrát osvedčenie a tento sľub. Dobre, a to bude pre tvoju potrebu a pre našu potrebu zastávajú tiež taktiež jednu vykladku. Takže, oficiálne vítaj, vítaj v tomto kolektíve. A chcem sa ešte aby sme na to náhodou nezabudli. No a samozrejme mi dovolte pri tejto príležitosti aj poďakovať kolegovi Štefančovi, ktorý s nami doteraz si vykonával svoj výkon mandátu poslanca za všetku prácu, ktorú prospech nielen obyvateľov toho obvodu, za ktorý ten mandát mal zverený, ale aj za všetkých obyvateľov, za jeho prácu, ktorú odviedol v prospech tohto mesta za uplynulé obdobie tohto posledného volebného obdobia. Takže z mojej strany k týmto formálnym záležitostiam zhruba všetko. Pokiaľ by ste niekto mali niečo na doplnenie, niekto prejdeme teda ďalej. Tento mandát, k tomu sa neprijíma uznesenie, pretože tento mandát vzniká bez toho, aby bola potrebná vôľa zastupiteľstva, teda nejaká forma uznesenia. Takže, budeme pokračovať ďalej a navrhnem teda program rokovania. Kolegyne, kolegovia, nechám teda hlasovať o návrhu rokovania dnešného zastupiteľstva, ktorý máte predložený v materiáloch. Teda sme v bode číslo 4 a je to schválenie programu voľba návrhovej komisie, mandátovej komisie. Takže poprosím vás, nechám hlasovať o návrhu tohto programu dnešného rokovania. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Program bol schválený. Chcem sa opýtať, máte niekto niečo na doplnenie tohto programu? Pokiaľ nie, budeme pokračovať rokovaním dnešného zastupiteľstva podľa schváleného programu. Ďalšia časť tohto bodu je voľba návrhovej komisie a mandátovej komisie. Návrhová komisia navrhujem, aby pracovala v zložení, tak ako to máme zaužívané, vždy čítam navrhovaného predsedu. Návrhová komisia navrhujem, aby pracovala v zložení pani poslankyňa inžinierka Katarína Šmondrková ako predseda, pán magister Rudolf Valo ako člen návrhovej komisie a pán magister Jaroslav Považan ako ďalší člen návrhovej komisie. Prosím vás, máte k tomuto nejaký návrh, pozmeňujúci návrh, pripomienku, dotaz? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu zloženia návrhovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nechám hlasovať taktiež, ako vám zaužívané zloženie mandátovej komisie. Ako prvý je predseda, navrhujem, aby ako predseda pracovala pani inžinierka Alena Kazimírová, pán poslanec inžinier Štefán Balko a pani poslankyňa Budinská ako členovia. Máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh, doplňujúci? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrhu mandátovej komisie aj zloženia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ešte k ďalším procedurálnym otázkam v tomto bode a to je uznášenia schopnosť zastupiteľstva. Traja kolegovia sú oboznámení, to znamená ospravedlnení zo všetkých je prítomný 10, to znamená, že sme uznášenia schopní. To by malo byť asi všetko z procedurálnych, dúfam, že som na nič nezabudol. Prejdeme teda k následným bodu číslo 5 a to je doplnok číslo 1 k všeobecnom záväznému nariadeniu. Tak ako to máte v materiáloch, poprosím pani inžinierku Milu Budinskú, ktorá predkladá tento materiál o jeho predložení. Nech sa páči. Ďakujem. Predkladáme vám návrh doplnku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 6 z roku 2021 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Návrh na doplnok sa predkladá kvôli tomu, že bol doplnený zákon č.
číslo 582 z roku 2004 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v znení neskorších predpisov. A novela vyšla v zbierke zákonov až dňa 11. decembra 2021 a z uvedeného dôvodu preto nebolo možné zapracovať do návrhu VZN číslo 6 2021 tento materiál ani v pripomienkovom konaní. Tak ako sa uvádza v dôvodovej správe, zmena, čo je okrem teda iných úprav, ako je predpis, čo oznamovacia povinnosť, tak podstatnou zmenou je, že sa zdaňuje najviac 60 prenocovaní u jedného platiteľa dane v jednom kalendárnom roku a v článku 13 základania sazba dane v odseku 2 sa mení sazba dane z 50 centov na euro 50 na osobu a prenocovanie. Uvedenému návrhu neboli predložené žiadne pripomienky, lehote na uplatnenie pripomienky. Ďakujem. Ďakujem pekne pre vaše pre vašu informáciu. Viete o tom, že toto bolo z jednou z opatrení, ako teda by sa malo pomôcť tým, ktorí podnikajú cestovnom ruchu. Bohužiaľ, nám to dvakrát nepomôže, pretože my nie sme lokalita, ktorá by mala toto zásadne ovplyvniť. To znamená, že táto legislatívna zmena sa znovu míňa účinkom. Aj tí, ktorí mali takto zavedené spoplatnenie a náklady spojené so zabezpečením všetkých potrieb, čo sa týka cestovného ruchu, tak pristúpili k tomu, že jednoducho približne tú sumu strojnásobili a nič sa vlastne im to nevyriešil. Takže mesta a obce, ktoré skutočne z tohto žili a žijú, tak to strojnásobili a u nás vieme dobre, že ubytovanie vzniká z priemyselnej a podnikateľskej činnosti mimo cestovného ruchu. Takže nič s tým nespravíme, tá norma je v platnosti. Otváram k tomuto budú rozprávu, nech sa páči. Chcete k tomu niečo niekto doplniť? Pán kolega Uber, nech sa páči. Na ulici je to pravda, máme žiadosne málo ubytovacích kapacít, možno budeme mať iné kapacity. A mali by sme niečo robiť, alebo teda snažiť sa s bývalým hotelom, tam mohol nejaký hotel vyrásť, alebo niečo podobné, nejaký penzión, alebo nejaké ubytovacie kapacity. Máme na to možno aj priestory v Žarnovici. Možno aj sme niekde v strede záujmu tých cestovateľov, ktorí cez nás prechádzajú, no len treba sa tomu venovať do budúcnosti troška viacej. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pokračujem v rozprave. Pokiaľ nikto nič nemá, chcem vás poprosiť, pokiaľ by sme mali vecne k tomu všeobecnom záväznom nariadeniu niečo alebo tým materiálom konkrétne k týmto bodom, skúsme to tak, nerobme z toho tlačovú konferenciu, vecne konkrétnu pripomienku k navrhovanému materiálu, respektíve navrhovanú nejakú zmenu a môžeme sa o toho rozprávať. Kolegyne, kolegovia, pokiaľ teda nikto nemá už tomuto materiálu žiadnu pripomienku, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako máte predložené v texte, poprosím vás, hlasujem o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 6, je to materiál 6.1. Tento materiál taktiež predkladá pani Jirka Budinská, nech sa páči, máte slovo. Predkladáme vám návrh doplnku číslo 1 ku VZN číslo 7 z roku 2021 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2022. Takisto ako aj v predchádzajúcom bode, bola tu novela zákona, ktorá bola schválená v roku 2021 a vyšla v zbierke zákonov až 21. decembra 2021 a to bol dôvod, tak ako bolo aj pri schvaľovaní VZN číslo 7 uvedené, že nebolo možné zapracovať do návrhu ani v pripomienkovom konaní tieto zmeny. Tak ako je uvedené v dôvodovej správe, v súlade s paragrafom 6 zákona 596 z roku 2003 o štátnej správe školstve a školskej samospráve, znenie neskorších predpisov, mesto je povinné určiť všeobecne záväzným nariadením
výšku finančných prostriedkov len pre tie zariadenia, ktorých je zriadovateľom. Neštátnemu, respektíve cirkevnému zriadovateľovi je mesto povinné poskytnúť finančné prostriedky na mzdy a prevádzku na základe zmluvy. V zmysle uvedeného sa týmto doplnkom navrhuje vypustiť text, ktorý sa týka školských zariadení, ktorý zriadovateľom je štátom uznaná cirkev, vrátane prílohy číslo 2 k VZN číslo 7 z roku 2021. Tu pre mesto Žarnovica to znamená financovanie základnej cirkevnej školy na Andreja Kmeťa na ulici Andreja Sládkoviča. Uvedenému návrhu doplnku neboli v lehote na pripomienkovanie predložené žiadne pripomienky. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, k tomuto materiálu máte niekto nejaký dotaz alebo nejakú pripomienku, nech sa páči otvára rozpravu. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. By som sa tiež k tomuto vrátil trošku, lebo som členom komisie na základnej umeleckej škole tej rady školy a veľakrát tam odzneli pripomienky, že málo financie dofinancovávame túto základnú umeleckú školu. Chýbali im tam v jednom čase notebooky, chýbali im tam nejaké zariadenia jedno s druhým. Bol by som rád do budúcnosti, keď sme ako mesto v takej dobrej kondícii, ako stále hovoríme, keby sme aj tejto základnej umeleckej škole, keď nejaké tie veci pominú, čo sa týka nejakých opatrení a toto, keby sme im mohli poprípade aj pridať, alebo nejak sa viacej zaujímať o túto základnú umeleckú školu a o potreby tejto školy. Ďakujem. Nech sa páči, kolegyňa. Keby som chcela doplniť informácie pánovi Ubertovi, keďže mám školstvo pod patronátom, že toto väzenko sa hlavne týka cirkevnej školy a základnej školy na ulici Andreja Kmeťa, aj z toho dôvodu, teda, čo povedala pani vedúca. A doplním informácie, čo sa všetko kúpilo posledné dva mesiace do základnej umeleckej školy. Bolo to skoro za 10 000 vecí, alebo 11 000 dokonca, čo vlastne potrebovali. Takže treba informovať verejnosť aktuálnymi informáciami a nezavádzať verejnosť. A toto je VZN-ko, ešte raz opakujem. V základnej škole. Na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy, dieťa školského zariadenia so sídlom na území Žarnovica. To znamená, že kde sú aj iní zriadovatelia. Toto je všeobecno záväzné nariadenie. Pán kolega, hovorte vecne k problému. Toto nemá s tým nič spoločného, o čom hovoríte. Ešte raz prosím vás pekne, až sa chcete prihlásiť, tak skúste možno v inej, ale chcem vás všetkých poprosiť, že skúsme skrátiť v režime, lebo stále platia tie opatrenia, ktoré sú, aby v nevyhnutnej dobe sa aj orgány schádzali, ktoré majú buď zákonu alebo výkonodárnu moc. Nech sa páči, pán kolega. A faktická poznámka je na minútu nad bestým, nikoho neohrozíme. Len som chcel povedať, dobre, 10 000 sa dofinancovalo, ja si stále myslím a stále počúvam od tých ľudí, že stále je to málo, že by sme mohli ešte viacej a prajú si to aj rodičia, prajú si to možno aj tí žiaci, aj učitelia tej školy, takže nič viacej nepoviem, nič nejaké nové. Jednoducho je to podfinancované, niečo sa tam možno aj krátilo cez COVID, takže stále poviem jednu vec, bodaj by sme mali možnosť ešte viacej, nie 10 000, možno aj viacej, ďakujem. Pokiaľ ste bol na zastupiteľstve, ste chválili rozpočet na tento rok, tam som nepočul žiaden takýto návrh, takže skúsme byť vecný a nie faktické pripomienky, pretože máme nejaký rokovací poriadok a tam sa jasne hovorí k prednávanému materiálu, nie svojim víziám. Dobre, kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto materiálu a nechal, pokiaľ sa teda ešte nikto nehlási, fakt nejakou vecnou pripomienkou. A nechal hlasovať o návrh na uznesenie tak, ako máte v materiáli. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je návrh bod číslo 6.2, návrh zmluvy o poskytnutí finančných prostriedkov na žiaka, prevádzku na dieťa, žiaka alebo na poslucháča na rok 2022. Pani vedúca inžinierka Budinská predstavila tento materiál, nech sa páči. Tak ako som povedala, nadväzuje tento bod na bod 6.1 predchádzajúci, kde ste hlasovali o doplnku VZN, keďže sme stadial vypustili
všetky veci týkajúce sa financovania cirkevnej základnej školy. V bode 6.2 je návrh zmluvy na základe novely zákona. Mesto je neštátnemu, respektíve cirkevnému zriadovateľovi povinné poskytnúť finančné prostriedky na mzdy a prevádzku na základe zmluvy. Čiže všetko, čo sa týka financovania školských zariadení základnej zriadovateľskej pôsobnosti cirkvi. Pre mesto Žarnovica je to cirkevná základná škola Andreja Kmeťa. V návrhu zmluvy sa teda, je to zmluva o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na dieťa, žiaka alebo na poslucháča na rok 2022. Finančné prostriedky sa poskytujú v plnej výške sumy z tzv. Podielovej dane, určené na mzdy a prevádzku na žiaka základnej umeleckej školy, poslucháča jazykovej školy, dieťa materskej a dieťa školského zariadenia, vypočítané podľa paragrafu 2 odsek 1 písmeno C nariadenia vlády Slovenskej republiky číslo 668 z roku 2004 o rozdeľovaní výnosu dane z príjmov územnej samosprávy v znení neskôrších predpisov. V zmluve je aj ošetrené, pokiaľ ste čítali návrh, je aj ošetrené, že v prípade, že nastane zmena prognózy, zverejní ministerstvo financií novú prognózu, tak mesto Žarnovica zohľadní rozpis finančných prostriedkov v priebehu rozpočtového roka a upraví výšku poskytovaných finančných prostriedkov na zostávajúce obdobie príslušného rozpočtového roka dohodou prostredníctvom dodatku tejto zmluve o financovaní. Čiže prijímateľom podľa návrhu je Rímskokatolícka cirkev, biskupstvo Banská Bystrica ako zriadovateľ základnej cirkevnej školy na ulici Andreja Kmeťa na ulici Andreja Sladkoviča. K návrhu zmluvy v pripomienkovom konaní neboli predložené žiadne pripomienky a zmluva musí byť zverejnená až do zverejnenia podpísanej zmluvy, ktorú môže zmluvné strany môžu podpísať najskôr 28. januára. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči. K tomuto máte otvorenú rozpravu. Pokiaľ nemá nikto nič k tomuto návrhu zmluvy, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré je priložené matere. Poprosím vás, hlasujme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 7, správa hlavnej kontrolky o výsledku kontroly, nakoľko teda pani hlavná kontrolka zaradila tento program, teda požiadala zaradenie a má sa teda na prvom zastupiteľstve v danom roku predniesť takýto materiál, takže budeme mať za sebou dva body, vlastne tá správa za ten minulý rok tam mala byť na prvom, ale je to už spojené s touto, takže bod číslo 7, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Správa o výsledku kontroly je zaradená vlastne ako predchádza správe za celý minulý rok z toho dôvodu, že je to ešte posledná kontrola vykonaná v minulom roku. Bola zameraná na dodržiavanie informačných povinností podľa zákona o verejnom obstarávaní v obchodnej spoločnosti mesta. Materiál je spracovaný aj pre lepšiu názornosť aj s prílohami v tabuľkovej časti, ktorý ste vlastne obdržali. Čo sa týka kontrolných zistení, pre kontrolu boli zistené formálne porušenia v správach, alebo teda formálne nedostatky v zverejnených správach, a to správach o zákazkách do nad 1000 eur, uzatvorených v kontrolovanom období. Bolo zistené, že neboli uvedené ustanovenia výnimiek, podľa ktorých boli niektoré z týchto vlastne zákazy uzatvorené a zároveň neboli správy uvedené v kontrolovanom období za 1. až 4. štvrtok 2020 a za 1. až 3. štvrtok 2021. zverejnené v rozhodujúcom dni, ktorý stanovuje zákon o verejnom obstarávaní. Rovnako to bolo, tento istý nedostatok bol zistený aj pri správach, súdnych správach o zákazkách s nízkou hodnotou.
Ďalšie zistenia v súvislosti so súhrnými správami boli uvedené v časti 3. To bolo jedno zistenie o nezverejnení zákazky týkajúce sa poistnej zmluvy na majetok spoločnosti. A v niektorých správach v kontrolnom období nebol uvedený predmet zákaziek. V ďalšej časti, teda v časti 4 správy, sú uvedené ďalšie zistenia, ktoré sa nepriamo týkajú súhrnných správ, ale týkajú sa spôsobu verejného obstarávania v obchodnej spoločnosti. Zo zistených teda skutočností boli navrhnuté odporúčania, ktoré sú vlastne obrazom tých zistení, a tieto odporúčania nájdete na strane 6. Zásadne sú to teda zabezpečiť vzdelávanie pre zamestnanca, ktorý zabezpečuje verejné obstarávanie v spoločnosti, upraviť postup zadávania zákaziek s nízkou hodnotou vo vnútornom predpise a v súlade s princípmi transparentnosti dokumentovať celý priebeh verejného obstarávania, overovať podmienku účasti pri vstupe do zákazky, počas celého procesu verejného obstarávania skúmať konflikt záujmov a využívať na obstarávanie v prípade teda možnosti a vhodnosti aj elektronickú formu elektronického trhoviska. Že toľko to v mojej správe. Správe o súdku kontroly neboli, tam návrhu správy neboli vznesené námietky a preto tie odporúčania, ktoré sú uvedené v správe, sa stali teda záväznými. Toľko v mojej správe z poslednej kontroly. Dobre, kolegyne, kolegovia, nech sa páči, k tomuto materiálu tá rozpravu. Pokiaľ niekto nič nemá do rozpravy, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme návrh na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k bodu číslo 8 a to je tá súhrnná správa, ktorá teda by mala byť predložená a je, aj bude na prvom zastupiteľstve. Takže nech sa páči, slovo má hlavná kontrolka pani Jirka Balko, nech sa páči. Takže v súlade s zákonom o obecnom zriadení, ako každý rok predkladám túto správu o kontrolnej činnosti. V krátkosti teda uvediem, že bolo za minulý rok ukončených 9 kontrol, 5 kontrol Mestskému úradu Žarnovica, 2 kontroly v rozpočtových organizáciách zriadených mestom a 2 kontroly v obchodnej spoločnosti. Z vykonaných kontrol bolo v 6 prípadoch zistené nejaké porušenia alebo teda nedostatky a navrhnutých bolo spolu 41 odporúčaní, ktoré vlastne nájdete zhrnuté aj v tejto správe pre názornosť. Z každej vykonanej kontroly boli na nasledujúcom mestskom zastupiteľstve po ukončení kontroly prezentované správy, bolo dozdaný materiál podrobný o vykonanej kontrole, takže vlastne myslím si, že poslanci pri dlhu roka boli dostatočne oboznámení s zistenými nedostatkami alebo odporúčaniami. Čo sa týka ďalších práce, v predchádzajúcom období som rovnako ako v každom roku podávala odborné stanovisko k návrhu rozpočtu, k záverečnému účtu. Zároveň som v minulom roku oproti teda všeobúčnosť vykonala jednu kontrolu na podnet primátora mesta v súlade so zákonom o obecnom zriadení. A pracovala som v minulom období aj na vlastne zvýšení svojich poznatkov, absolvovanie rôznych seminárov, ktoré som vám uviedla aj v tejto správe, teda časť z nich, nakoľko online priestor nám momentálne poskytuje väčšie možnosti vzdelávania, ako je to pri prezenčnej forme. Takže toľko. V prípade teda potreby ešte zamestnancom mesta, alebo ak som teda bola oslovená, som vlastne poskytovala aj metodickú pomoc pri tvorbe vnútorných predpisov alebo všeobecne záväzných nariadení a bol teda nejaký problém potrebný riešiť. Toľko z mesta. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Pokiaľ
nemá nikto žiaden dotaz alebo pripomienku, dovolte, aby som zostal ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré máte predložené v materiáloch. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže vlastne z tej podstaty toho rokovania máme všetky body za sebou, prejdeme teda k bodu rôzne. Pán poslanec Zubert, nech sa páči. Ja mám tri body, aby sa postupne pýtať, a teda by som aj chcel navrhnúť. Pre pani hlavnú kontrolórku dve také kontroly by som chcel, aby sa nejak uskutočnili možno aj v druhej polovici roka, ak sa nestihne skôr. V roku 2020 sa uskutočnil lyžiarsky výcvik na Donovaloch žiakov a učiteľov. Sice dopadol zlým spôsobom, nebolo tam snehu, bolo tam zlé počasie, z toho tie deti lyžovali možno 2-3 dní alebo 2,5 dňa. Ale mám informáciu od určitých ľudí, že počet žiakov, počet vyučujúcich nesedí s vydanými skipasmi, ktoré boli vydané na rodinných príslušníkov nejakej jednej osoby a že vraj tam bolo vydaných viacej skipasov, ako bolo účastníkov toho dotyčného lyžiarskeho kurzu, takže by som bol rád, keby sa to preverilo. Či to tak je, či sedia počty žiakov, počty učiteľov alebo počty ešte nejakých rodinných príslušníkov. A ak tam budú aj rodinní príslušníci figurovať, lebo ja už mám nejaké informácie, tak by som bol rád potom, aby sa niekto zodpovedne k tomu postavil, ten, kto takú situáciu možno zapríčinil, ak tá situácia bude zistená aj hlavnou kontrolórkou, možno bude autentická takú kontrolu, akú mám ja, alebo aká mi bola poskytnutá zo strediska do Nolaly. To by som mal na pani hlavnú kontrolórku. Jednu vec. Ďalšiu vec by som mal takú, v mestskom podniku služieb nám bačoval nejaký konateľ, nejaký rok alebo tak. Bol by som rád, keď preberal svoju funkciu, v akom štádiu preberal podnik, v akej kondícii ten podnik preberal a ako ho dobačoval o rok po svojom pôsobení, či tam boli nejaké mínusy ešte väčšie, ako to, keď to preberal a či by sme nemohli porozmýšľať ako mesto, keď to máme v 100% SROčke mesta, či tomu človeku to dodatočne aj nejak nezohľadniť, lebo ten človek sa vyhýbal, podotýkam, vyhýbal určitým veciam, či verejné obstarávanie, či nejaké projekty, nepodpisoval veci, bol mimo, bol na PNK, proste nezúčastňoval sa. Ak tento podnik uviedol po tom roku svojho bačovania do nejakého horšieho stavu, jak ho preberal, pýtam sa mesta, či by s týmto človekom nebolo dobre ešte naložiť aj cez nejaké iné úrady, proste ako ak tam zanedbal, podotýkam zanedbal a opodstatnenie zanedbal nejaké veci, či by sme nemohli ako mesto sa s ním ešte nejak skonzultovať ďalej. To tiež by som mal na hlavnú kontrolórku, či by mohla zistiť, keď preberal funkciu, v akej kondícii bol mestský podnik služieb a keď ju odovzdával, v akej kondícii bol. Či nebol ešte vo väčších stračkách, ako keď ju prebral. By som bol tiež rád, keby nejaká kontrola tam mohla byť spravená a proste nejaké aj veci vyvodené možno ešte dodatočne, lebo je to mestský majetok. Všetko? A ešte na tretiu vec by som sa chcel opýtať. Ale tú formuláciu si ešte troška dám dokopy, ak by mohol niekto medzi tým z mojich kolegov ešte na jednu vec sa opýtam. Ale potrebujem ešte trošku, nejakú minútku možno času. Neviem teda, či to bola interpelácia, pretože na toto sú interpelácie a máme to tiež zaradené v bode rokovania, ale budiš, vystúpil z toho bode rôzneho. Opodstatnenie zanedba vždy sa predkladá výročná správa mestského podniku služieb zastupiteľstvu. To znamená, pán kolega, táto výročná správa bude musieť byť prednesená aj nejakým iným konateľom za ten predchádzajúci rok a tam, keď ju budete mať k dispozícii, tak tam budete mať všetky ukazovatele, o ktorých sa tu ste sa vyjadroval, alebo som teda, neviem, no, ako zaujať k takému konštatovaniu, či opodstatnenie zanedbanie, to neviem, čo to vlastne je, ale v tejto hospodárskej... A povinnostiam s nej vyplývajúci. V hospodárskej správe to budete vidieť celé a potom sa môžete vyjadriť, to bude samostatný jeden bod na rokovanie a to býva na každom rokovaní, každý rok, pán kolega. Takže neviem, skutočne
Táto otázka, to je zase asi pre verejnosť možno taká. A to tretie, neviem, čo ste chcel, na to skutočne, čo sa týka kontrolnej činnosti, ten prvý podnet, a môžeme sa pozrieť na to, aké my tam máme legislatívne možnosti a či sme tam vôbec opravili takéto veci robiť. Pokiaľ máte podnet, že tam spáchal trestný čin alebo niečo podobné, máte dokonca povinnosť konať samostatne, bez ohľadu na to, či teda budete niekoho tu poverovať alebo nebudete. Dobre, nech sa páči ešte to tretie, čo máte. Ešte stále na to môžem, Kolegyne, kolegovia, pokiaľ máte niečo súdne do bodu rôzne, chceli by ste zverejniť nejaké niečo, čo si možno odložíte na interpelácie. Pokiaľ nemáte, dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod rokovania a prešiel k bodu interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte niečo do interpelácií? Pán poslanec Balko, nech sa. Ja by som chcel zareagovať a osloviť správu majetku, ale keďže tu nemáme asi vedúcu, tak poprosím do zápisu, riešila sa tam, neviem teraz v lete časovo, tá sa vrátiť do toho obdobia, keď pod Muchovým rúškom bola tá kalavita, alebo nazvime to, že tá povodeň, keď bola, a sme boli dohodnutí, že tam prebehne nejaké čistenie kanalizácie, či to vôbec máme niekde v pláne, alebo dobre, čoho, čo je možno. Viem, pán spomínam si. Dobre, kolegyne, kolegovia, sme v interpeláciách. Pán poslanec Urbej. No dobre, teraz poviem tú tretiu vec a som rád, že sa preklopilo ten bod z interpelácií rôznych do poslaneckých, lebo toto ma zaujíma ako poslanca. Pod Kalváriou boli niekedy pozemky, ktoré vlastnila možnosť časti cirkev, niečo lesy a niečo iná inštitúcia štátna ešte. A chcem sa opýtať, či mesto má informácie, kto dneska tie pozemky vlastní a za čo sa predávajú na internete. Za meter štvorcový, na výstavbu, možno na rodinné domy, na nájomné byty a na všetko. A pýtam sa a budem sa pýtať možno aj hlavnej kontrolérky o nedlho znova, či mi nemohla byť vykonaná nejaká kontrola, či mesto majetku mesta nevedelo tie pozemky kúpiť a za slušnú cenu vtedy a nie ich dneska predávať konkrétnou osobou za 47 eur na meter štvorcový, či sme náhodou, takto neprišli o nejaké prostriedky do mesta, lebo bolo tam odprezentované v auguste minulého roka, že plánujeme tam výstavbu nejakých nájomných bytov, pýtam sa. Keď tam chceme stavať nájomné byty, ak náhodou pozanie investor odíde, lebo ten investor sa už vyjadril, že ak mu takto budeme sťažovať jeho podnikateľskú činnosť v meste, tak bude podnikať a bude stavať byty niekde úplne inde. A my, keď budeme chcieť tie byty stavať, tak nám zrejme bude k duhu zase kúpiť od niekoho pozemky, tak sa pýtam, či to bude pekné, keď kúpime od niekoho za 47 eur meter štvorcový a hlavne od koho to kúpime, keď nám investor odíde, lebo stále, podotýkam stále, je záujem o nájomné bývanie v Žarnovici a ja sa pýtam, na akých pozemkoch do budúcnosti to chceme stavať, keď pán primátor sa v auguste vyjadril, že práve pod Kalváriou sa pýtam, či budeme tie pozemky kupovať od toho developera po 47 eur, keď sme mali možnosť, myslím si, že možnosť, kúpiť ich oveľa lacnejšie. Ďakujem. Pán kolega, ešte raz. Interpelácia je jasná, konkrétna otázka na výkon kompetencií práce buď primátora, alebo mestského úradu, alebo kompetencií samosprávy. A to nie sú podľa názoru indície a neviem čo. Prosím vás, vy si pripravte skutočne formu interpelácie. Pán kolega, pripravte si skutočne interpeláciu, lebo toto máme jasne v rokovacom poriadku. A toto je nejaké konferenčné štúdiu, ktoré vy tu zorganizujete. Ja skutočne neviem, v čom je podstata tej interpelácie. Prosím vás, dobre, zo záznamu to teda vyhodnotíme, či sa to dá považovať ako interpelácia, ale to si myslím, že to je diskusná relácia niekde. To je môj názor a preto vás upozorňujem skutočne. Rokovací poriadok o to, aby sme ho rešpektovali. Tak ho prosím vás, rešpektujte. Toto je interpelácia, alebo chcete odpovedať, ja vás upozorňujem. Nech sa páči. Že občanov tieto veci zaujímajú dosť. Stačí. No. Dobre, ďakujem aj aspoň, je v koniec. No ešte pôjde interpelácie, prosím vás, skutočne, keď máte niekto interpeláciu, nech sa páči. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil aj tento bod.
Vám všetkým, ktorí ste pochopili význam dnešného rokovania, vám ďakujem za ústretový prístup k tomu, to, čo sme mali schváliť a využili sme čas veľmi efektívne. Vážim si, že ste si našli čas a ste prišli, pretože to sú dôležité veci, ktoré my musíme teraz určitým spôsobom zúradovať, tak ako ste ich schválili. Takže ešte raz ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli a prispeli ste k tomu rokovaniu. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.